tak nazdar, tak šport robím športy, posilujem, thai-box sem tam. Thai-box skôr rekreačne a to posilovanie beriem trochu vážnejšie. Niekedy by som chcel sa aj možno uplatniť na nejakej súťaži, konkrétne presne neviem vymenovať momentálne nič. Ale prečo som si práve tento šport vybral? No, jednoducho chcem byť zdravý, chcem niečo robiť pre seba, pre svoje telo, chcem vyzerať dobre a starať sa o seba. Myslím si, že v dnešnej dobe by aj mladí ľudia mali do toho dávať trochu viac. Mám napríklad pár kamarátov, čo majú s týmto problém, a keď vidím ich nezdravý životný štýl, tak vážne by mali so sebou niečo robiť. Živý príklad.